striaj do piči ten podcast sám a zober si tu niekoho, kto ti bude rozprávať to, čo ty chceš. No, okay. Ako bude podľa teba reagovať verejnosť? No už sa to nejako dostalo vonku. Lík. Hej, Kto to líkol? ale... To je kámošky. Nie, to je pičavina. No a kto to líkol? No to niekto musel ísť Ja do si novín. myslím, že z tej nemocnice. Ja Lebo my- to bolo hneď od vtedy. Ale jak by si to rozdiel teda Jašku Ja som im povedal, keď som to líkol, že nech tam dal link na môj hero a neurobili to. Ja to nechápem. Úplne, že som prejebal som na Akože tom. neviem, kto to dal von, to už je v podstate Ja som potreboval buildovať promo. Čo myslím? Nie, akože mne skôr išlo o to, aby proste sa to nedostalo akože na internet, ale mne nevadí, keď to napríklad ľudia okolo mňa vedia. Chápeš, že proste toto som nebola taká, že teraz keď sa ma niekto opýtal proste s nami, že či to je tak som nebola, že nie, alebo skôr na tom internete som stále povedala, že nie. A keď to dám von, no tak proste, tak neviem, jak budú reagovať, tak určite budú všetci prekvapení asi rovnako, jak ja. Tak nech si reagujú, čo ja viem, čo mám robiť s tým. OK. Tešíte sa? Už Veľmi. hej. Čo znamená už? No ja som mala strašne zlé psychické stavy, že... Prenatal depression is real. Áno, hej. Prenatal depression. Teda, že mala si nejaké akože úzkostné stavy z toho. Áno, Extra. depresiu som mala proste niečo, čo som v živote nezažila, takže to bolo úplne hrozné. Však ja si pomaly nepamätám to. Ale povedz, že ty si bola psychologicky. Áno, Normálne, že ty si aj sa, aj sa edukuješ, aj si prečítala nejaké knihy. Áno. Nie, normálne, že to treba povedať. Ale prečo? Však no je to Preto, lebo... Ale sereš ma do piči. Prečo si máš rozprávať, ja chcem? Môžeš rozprávať, chceš, ja sa len pýtam. Takže čítala knižky? Nie, budem teraz revať. Prečo už neviem? Lebo prosím, prečo ma necháš rozprávať, ja chcem? Prečo ma proste necháš rozprávať, ja chcem? Dobre, rozprávaj si, čo chceš, prepáč. Ty furt, že tak si striaj do piči ten podcast sám a zober si tu niekoho, kto ti bude rozprávať to, čo ty chceš. No, okay. No, toto si chcel? Nechcel, No vidíš. Tu mám otázku, že spozorovala si na sebe nejaké zmeny? Prejevaný kokot. Fyzické alebo psychické? Neviem ti. Kokot. Chápeš? Budem ma tu robiť nové... Aký bol tvoj najväčší mood swing? To tu mám tiež napríklad. To kámo, to je tak, že 5%. Tento mocník je 5%. sa smeje. 5%. Shit. Wow. Wow. Welcome to my life. Film. Čo ti? Ja som to zažil, že teraz. Drž sa, A bro. čo ty musíš dávať doma? A to teraz to je v pohode, ešte to bolo o Ale mnoho ty vieš, ja ťa horšie. ľúbim. Ale do piči už prestaň! Máš nejaké zvláštne chute? Čo to? Teraz som strašne rada slaninu obalenú v svojej uhorke. Wait, what? Dobre. No. OK, takže má... Ty kokot, tak toto bolo rodeo strašné. takže bola si akože u psychologičky a ona ti povedala čo? Že to je v pohode, že máš také pocity a tak? No, že vraj to je úplne normálne, ale tak keď niekto stále hovorí, že to je normálne, no tak proste to tebe nezlepší vôbec ten stav. Ty dobre chceš, aby to skončilo už. Proste v živote som nič horšie nezažila. OK. Ale už ti lepšie, ne? Hej, akože ono to prešlo, že zo dňa na deň v podstate, ale teraz som len extrémne citlivá. To nie je, To bolo že ja by som... real? Jasné! To bolo real, som áno! Tak aj Čo vtedy som ti sa jebe? rozrevala. Prestaň. Bro, the fuck? To je čo za otázku? To bolo Ona je jasné. tehotná. Však áno, ale... Koľko máš rokov, kámo? Tak áno, ale je to aj... Ja lutujem babu, ktorá bude s tebou tehotná. Prečo to už na mňa som bol spýtal, či to je skutočné, však je tu 5 kamier, môže sa čo stať.